Pán redaktor, v prvom rade mi dovolte poďakovať sa, úprimne sa poďakovať všetkým tým dobrým a poctivým ľuďom, ktorí prišli na námestie, aby pokojným a mierumilovným spôsobom vyjadrili svoj odpor voči vláde Igora Matoviča, ktorá ich nazýva múdrosráčmi, kúvikmi, blúdármi, opicami a tak ďalej. A samozrejme, že tí ľudia sa cítia byť doráňaní aj tými opatreniami vlády a aj tým, ako im vláda málo pomáha v tých ekonomických ťažkostiach, ktoré vznikajú. A toto je úplne legitímne. Ja som sa stretával s ľuďmi, ktorí neboli žiadne opice, ale ľudia ako predavačky, učitelia, seniori, babička o palici. A viete, keď Jaroslav Naďu nazve opicou len preto, že došla protestovať, čo je ústavné právo proti vláde, považujem to za nehorázne a dal som aj na pána Naďa, pána Krúpu aj pána Matoviča trestné oznámenie za hánobenie. Pán redaktor, nerobme teraz z toho rúška zase náboženstvo. My samozrejme dodržujeme, môžem dokončiť, my samozrejme dodržujeme tieto opatrenia, ale keď ste na čerstvom vzduchu, zákaz zhromažďovania počas núdzového stavu. Keď ste na čerstvom vzduchu, tak keď si dáte na chvíľku to rúško dole, aby ľudia tiež neboli v panike. Napijete sa, odfotíte sa. Vy ste sa nebali, že sa nakazíte od tejto pani? Viete čo, neuveríte, ale takýto fotek som spravil asi 100. Čiže by som sa mal nakaziť covidom, predpokladám, že? Ja mám test zo včerajška. Áno, bol som na teste, samozrejme, som bol na PCR teste. Zo včerajška mám tu výsledok, že som sa nenakazil. Ani som nikoho nenakazil, pani kolegovia. Ako to je zázrak? Však tu máte PCR test. PCR test, ktorý funguje od 3. do 7. dňa a ja som na ňom bol a mám tu jasne potvrdené. Ako je to možné? Zázrak? Ale keď ste vnútri v miestnosti ako Igor Matovič a rúško nemáte, vtedy naozaj ohrozujete ľudí. Ale to robí Igor Matovič, ktorý tu na jednej strane vytvára z rúška náboženstvo a na druhej strane sám porušuje vlastné predpisy. Me. Rešpektujem predpisy vlády, ale hovoríme, že ďaleko väčší dôraz kladme na ekonomické opatrenia, na sociálne opatrenia. Pán kolega, už iba jednu vetu. A vlete nebol núdzový stav. Vytvárame tu celú diskusiu o tom, že či niekto má rúško alebo nemá rúško a nevnímame to, že ľudia prichádzajú o živobytie, že tu umierajú ľudia kvôli odloženým operáciám, že sa páchajú samovraždy, sú tu obrovské obete a tragédie v slovenskom národe a vy tu riešite jednu handru na tvári už 5 minút, nebláznime. Pán kolega, v roku 89 dodržiavali študenti zákon, ako to myslíte vážne, že Keď idete protestovať proti tyranii, tak ako chcete očakávať, že vám dá súhlas tyran? Že vám dá súhlas tyran? Alebo keď v Bielorusku protestujú 6 mesiacov ľudia, tak to je takisto ako, že porušovanie predpisov a Lukašenko má právo ich nahnať do väzenia len preto, lebo porušujú hygienické predpisy. Takto to asi nefunguje. Keď sa budete ako demonštrát pýtať tyrana, či vám dá súhlas, či môžete ísť demonštrovať, tak ste skončili. Za prvé. Nemôžeme tu mať núdzový stav, pokiaľ naňho nie je zákonná opora. A taká je dnes situácia, že vláda si predložila núdzový stav napriek tomu, že to nemá oporu v ústave. Nemôžete predložovať núdzový stav a potom sa vyhrážať ľuďom armádou a vodnými delami, lebo sa ich bojíte. Takýmto spôsobom naozaj fungujú diktatúry, ale celkom isto nie demokracie. Nemôžete teraz donekonečna umrtvovať celú ekonomiku a celý sociálny život. Podľa to znamená, vás, že pokiaľ máte ohnisko nákazy, tam samozrejme môže byť karanténa, tam môže byť lockdown. Ale pokiaľ nemáte ohnisko nákazy a podľa ich vlastných rýchlotestíkov máte na Slovensku 1% nákazených a v Bratislave 0,33 a vy tu riešite to, či som si dal na 2 minútky dole rúško, tak tomu sa už hovorí iracionalita, že áno. Ak pokiaľ by sme otvorili reštaurácie a otvorili by sme obchody a dokázali by sme sa naučiť týmto spôsobom žiť, tak si myslím si, som presvedčený, že musíme otvoriť aj školy. Už dávno sme mali otvoriť školy. Nie je možné, aby nám tu vyrastala generácia, ktorá nebude vedieť čítať a písať pre Boha. Musíme sa naučiť s tým žiť. Musíme zapojiť do riešení odbory, zamestnávateľov, priemyselníkov. Musíme komunikovať civilizovane, ako hovoria aj kolegovia, len to žiaľ nerobia. To znamená, čo sme robili my, keď tu bola ekonomická kríza v roku 2008? Okamžite bola zvolená Rada Solidarity. Zavolali sme aj opozíciu a nekriminalizovali sme ju, neposielali sme ju do väzenia, že šúchajte nožičkami, ale normálne sme komunikovali. Pán redaktor, pýtajte sa, prečo takéto isté 10-tisícové protesty nemá Sebastian Kurz v Rakúsku? No pretože komunikuje s opozíciou, komunikuje s odbormi, komunikuje s priemyselníkmi a nevyhráža sa ľuďom. Vy ste platia o celoplošnom testovaní. Tak v Rakúsku to urobia dobrovoľne. Z Európskej komisie zaznieva úplne racionálny hlas, že robte to v ohniskách, inde to nemá zmysel s týmito rýchlotestami. Ale oni to napriek tomu urobia, lebo tu robí premiér zo seba profesora medicíny, marketingová medicína. On si naštuduje príbalový letáčik a potom poučuje profesorov zo Stanfordu. Takýmto spôsobom tu dneska fungujeme. A potom sa čudujete, že sa mu všetci len vysmievajú. Celoplošné testovanie antigenovými testami je nezmysel. A my to nebudeme legitimizovať ani prikrývať. Je to nezmysel. Dneska máte empirický dôkaz, že to je nezmysel. Pán Bláha, to sa dá využiť aj pri lokálnych testovaniach.
vyjadrovať, pán Šipko. Prepačte, pán Blaha, ja vám to normálne argumentujem. Ale môžem dokončiť ja, lebo si mi skočil do reči. 16 miliónov testov nakúpiť chce Matovič. To si takto vycúcal z prstu. 16 miliónov. On chce, aby sme sa tam zasadli s ním a asistovali pri tejto ďalšej zlodejine, lebo jednu už prikryli. A teraz to budeme robiť kvôli lokálnemu testovaniu na Orave. 16 miliónov. Viete, koľko má Orava obyvateľov? Viete, koľko má Slovensko obyvateľov? To znamená 3 celoplošné testovania. 16 miliónov testov. Na čo vám to predáje? Chcete vyhodiť 100 miliónov do kanála? Takto vyzeral ten prvý obchod. To znamená, priame zadanie firme kamaráta, lebo Matovičová manželka bola v tejto firme v škole v manažmente. Potom máte pána Krajčoviča, ktorý vlastní túto firmu, ktorá získala 40 miliónov od štátu priamy zadaním. A je tam pán Ivan Juráš, ktorý bol dokonca nominantom SAS. Vybral si ho pán Jan Rudolf, ktorý takisto patrí do SAS. A dokonca tam je ešte prepojenie na Smer rodinu, štátny tajomník, ktorý podnikal takisto v tej firme. Ale argument vlády je to, že sme to kúpili za najvýhodnejšiu firmu. Táto firma nemala čo vyhrať túto zákazku, pretože za prvé nemala čo byť v súťaži, lebo mala dlh na sociálnej poisťovni. Za druhé ani nedala najlepšiu ponuku. Jedna firma mala lacnejšiu ponuku a oni ju napriek tomu vybrali. Núdzový stav je tu vyhlásený iba preto, aby si mohli robiť bez súťaže zákazky 2 miliardy eur už takto rozdelili. A takýmto spôsobom, rozdávajú peniaze svojim kamarátom, svojim mafiánom. Celoplošné testovanie, keď bude povinné, a teraz sa už Igor Matovič týmto spôsobom vyhráža ľuďom, že zase bude vydierať, zase bude vyhrážať, že budú musieť nosiť modré papieriky, lebo inak si nebudú môcť vyvenčiť ani len psa. Takýmto spôsobom sa už Matovič vyhráža. Pokiaľ to bude, môžem dokončiť vetu, pokiaľ to takto bude, tak dávame na ústavný súd sťažnosť, aby prijal predbežné opatrenia, aby takéto porušenie ľudských práv a aby takýto štátny teror zakázal hneď za ruku. Slovensko je malé a jasné, že ľudia... A akože dávať do... No áno, tak dávať keby do grafu, že Robert Fico, môžem, pán Blaha, prosím vás, hovoriť... Vy ste ma nehali dohovoriť. Keby Robert Fico toto isté urobil, rešpektovali by ste to, pani kolegyňa? Toto mi povedzte. Pán moderátor, poprosím teraz chvíľku priestor bez prerušovania a ja by som mal. Čiže, za prvé... 100 miliónov eur sa vyhodilo do kanála pri prvom testovaní a dneska to vidíme, že situácia z hľadiska pandémie nie je o nič nemalo lepšia. To efekt podľa vás? Môžem to dokončiť. Pýtam sa, či to malo efekt. Asi nemalo, keď to hovorím, že? Potom druhé kolo, ktoré teraz chystajú a zase bude povinné, už sa Matovič vyhráža, opäť bude stať viac než 100 miliónov zrejme. Čiže máme 200 miliónov, ktoré takto hodili do kanála a zrejme si z toho nejaký vývar oni odnesú vo vačkoch kolegovia z vládnej koalície. A ja sa pýtam, prečo radšej nedávame peniaze do PCR testov? Prečo radšej nedávame peniaze do trasov? Prečo do kapacity nemocnica ďaleko viac neinvestuje? Prečo sa ďaleko viac neinvestuje do ľudí a štátnej pomoci? A ako to už kolega ukazoval, sme na chvoste Európskej únie z hľadiska pomoci. Už len Rumunsko je za nami. Veď to je neuveriteľné. Z hľadiska indexu recovery, to znamená obnovenia po pandémii, sme dokonca jeden z posledných na svete. Už len Jordánsko je za nami. Veď to sú neuveriteľné čísla. Tak oni tu vymýšľajú nejaké marketingové nezmysly s celoplošným testovaním, pán Matovič, ktoré nikam nevedú, a všetci to už vieme, maximálne k tomu, že ohrozuje verejné zdravie, keďže ľudia sa tam musia stretávať v tých radoch, mrznúť v tej zime, proti svojej vôli, na silu. Je to porušovanie ľudských práv. Výsledky sú 30%, čiže to skôr, keď si hodím mincom, budem vedieť, či mám COVID alebo nie, ako z Matovičov hory. Prečo ste takto nekonali? Nie je možné takto ponižovať ľudí a nie je možné sa pre Boha vyhovárať na Roberta Fica a Smer ešte aj pri takýchto veciach. Tu pán Šipoš tu podskakuje ako pukanec na pandici. Opozícia hovorí, že to je preto... zástupná téma, lebo chcete prekryť tie akcie. Len preto, že sa snažíme ako opozícia reagovať na to, čo robia. Ako ponižujú ľudí. Akým spôsobom ničia životy ľudí na Slovensku. Toto je hlavný problém. Všetci vidíme, že ten podiel nakazených je cez 20%. Nejakým spôsobom sa nezlepšil. Tak na čo Matovič ide znova testovať? Aby ďalej zatváral ekonomiku? Aby ďalej dusil ľudí?